Si finál. No, ako som povedal už na začiatku, túto cenu venujem svojej rodine, svojmu tímu a všetkým fanúšikom, ktorí sa naozaj podielili na tom, aby som túto cenu vyhral. Veľmi si to vážim. Na druhej strane chcem teda svojim kolegom, trénerom pogratulovať tiež k veľkým, veľmi dobrým výsledkom pre Slovensku, pre slovenský tenis. Naozaj prajem im veľa zdravia, veľa trpezlivosti a veľa zlepšovania hráčov a chuti hlavne každý deň pracovať s hráčom a takisto ja versa hráčov veriť trénerovi a posúvať sa ďalej. Myslím si, že táto cena, ďakujem teda, ďalej mi vyplní moju knižnicu, ktorú mám už teda nejakými cenami vyplnenú, ale naozaj je to krásna cena. Budem sa na ňu dívať a budem sa snažiť, aby som si vyplnil každým rokom tú vitrinku ďalej, ale samozrejme prajem to všetkým slovenským trénerom. No a čo poblahoželať vám, fanúšikovia, chcel by som vám povedať len do nového roku 2016 všetko dobré, veľa zdravia, šťastia, lásky, porozumenia a pokory. Myslím si, že to bude vystievať rok 2016. No, myslím, že teda keď sa obzriem za tou minuločnou sezónou, tak musím skonštatovať, že to bolo nadmier úspešný rok a tešili ma teda všetky jeho víťazstva, to, čo dokázal, bol asi najúspešnejší Novakov rok. A vyhrať 3 Grand Slamy nie je maličkosť a myslím si, že ako aj on sám povedal po finále US Open, že keby vyhral Paríž, tak by bol zase stremovaný vyhrať US Open a nevyhral by 4, alebo nemusel by vyhrať 4 Grand Slamy. Je to trošku také alibistické, Novák, ale verím, že budúci rok dosiahneš to, že siahneš na tú mietu 4 Grand Slamov. A nie som maximalista, veľmi si vážim dosiahnutých výsledkov. Naozaj vyhrať Grand Slamy, 3 Grand Slamy v roku nie je maličkosť a tak dominovať vo svetovej konkurencii je úplný úspech, obrovský úspech. Príprava prebieha tradične, už tradične, teda v jeho bydlisku, teda Monte Carlo. Trénovali sme 10 dní, pripravovali sme sa veľmi, veľmi svedomito. Myslím si, že Novak pociťoval ťažký začiatok, mal iba 2 týždne pauzu. Po takom úspešnom roku ho všetko bolelo. Myslím si, že prekonal prvými tréningami tú počiatočnú takú ako kvázi bolesť, alebo nie ani nechuť, ale proste, že sa musí prímeť opäť tvrdo trénovať. A nakoniec bol veľmi spokojný s prípravou, takisto aj ja. Dostal sa do takej už patričnej formy. Dá sa povedať, že nasledujúce turnaje v Dohe, a teda turnaj v Dohe, ktorý bude koncom začiatkom januára budúceho roku, bude taká príprava na prvý Grand Slamový turnaj v Australian Open. Takže pevne verím, že sa mu to podarí vyhrať a verím, že tá forma bude ešte teda sa vystupňuje. A tak ja som veľmi rád, že Natália urobila veľký skok tento rok. A myslím si, že v tenise hrá rolu veľa faktorov, ale jeden faktor je, že rada trénuje, že pristupuje k tréningom veľmi zodpovedne, že teda počúva aj trénerov a naozaj urobila skok aj vďaka tomu, že teda na niektorých turnajoch bola veľmi sama, bola sama a mohla rozmýšľať o tom tenise. Myslím, že to ju trošku tak nakoplo a minulú sezónu musím považovať za úspešnú, veľmi úspešnú z hľadiska postupu na rebríčku a zlepšenia, hlavne skvalitnenia aj hry. A pevne verím teda, že sa bude zlepšovať naďalej a že bude mať veľa chuti na tom sa zlepšovať a postupovať na rebríčku ďalej. No, Vianoce tradične, no v tradíciách slovenského ľudu. Kapustnica, ryby, šalát, veľa darčekov a pod stromčekom, nádherná atmosféra, relaxujúca atmosféra pri knihe a rodinná atmosféra ako v každej rodine a pokoj, hlavne pokoj a kľud a oddych.